ja som si už od detstva cibril veľmi dobre pamäť. A to začalo tým, že na záchode sme mali vlastne takto dvere a oproti bol kalendár s menami. Tak som sa naučil vola kedysi v decembrové mená. Na spameť. Na spameť. Na spameť. Pre mňa to malo ten december aj telefónne čísla vola kedysi. Dneska si už nemusíme pamätať. Chcem volať Jolanke. Vytočíš Jolanka a je to tam, že? Ale vtedy sme si museli pamätať telefónne čísla. Schválne, ešte by si si pamätal tie mená z toho decembra, keby náhodou? Edmund, Bibiana, Oldrich, Barbora, Otto, Mikuláš, Ambros, Marina, Izabela, Radus, Hilda, Otília, Lucia, Branislava, Bronislava, Ivica, Albína, Kornélia, Slávka, Sláva, Judita, Dagmara, Bohdan, Adela, Nadežda, Adam a Eva. Prvý sviatok vianočný. Druhý sviatok vianočný, všetko najlepšie, Štefán. Štefán. Filoména, Ivana, Ivona, Milada, David, Silvester! Paráda. Tak to bolo v detstve, teraz si už nepamätám ani jednu vetu, čo sa máme naučiť spolu, takže... Na nič nechcem narážať, Majo, ale to znamená, že si veľkú časť svojho detstva trávil... A veľmi rád. By som priam až povedal, že som si tam hovel. Na zdravie. Áno, na zdravie, toto si zaslúžiš. A tie príjemné miestnosti v našich bytoch a domoch. Určite, určite.